Ahojte, čaute, čokoľvek robíte, ale určite pozeráte toto video. Moc chcem poďakovať 3 ľuďom, čo odbierajú môj kanál. 3 odoberateľom. Každopádne. To je dosť veľký úspech na to, že som predtým mal iba jedného odoberateľa. Ďakujem vám za lajky na videách, za zhliadnutie, za to, že pozeráte tie videá vôbec. A tým vlastne, že vy odlajknete to video, alebo že ma odbierate, tým vlastne ma posilňujete, alebo mi dodávate, skrátka, ma posilňujete k tomu, aby som točila ďalšie videá, ďalšie, že vás bavia tie videá a chceš, aby moje videá boli troška energickejšie, tak sú. Áno, ako napríklad dokončím moju vetu. Posledné video. Akoby. Posledné. Zatiaľ. Takže moje videá budú energickejšie, keď si to tak prajete. Áno, keď si to tak prajete, budú energickejšie. Dosť. Takže ďakujem vám za všetko, čo pre mňa robíte. A ahojte!